Ak si dnes vyberáte realitného makléra, pravdepodobne si kladiete zlú otázku. Väčšina ľudí sa pýta, kto je dobrý maklér? Lenže správna otázka je iná. Kto bude držať proces pod kontrolou aj v momente, keď veci nepôjdu ideálne? Pretože vtedy sa nerozhoduje o sympatiách ani o sľuboch. Rozhoduje sa o dôsledkoch. Ak hľadáte len povrchné porovnanie prístupov a sľubov, toto video pre vás nebude. Ak chcete pochopiť rozdiel medzi riadeným predajom a improvizáciou, pokračujte. Predaj nehnuteľnosti nie je jeden krok. Je to sled rozhodnutí, ktoré na seba nadväzujú. Riadený predaj znamená, že tieto rozhodnutia majú poradie, logiku a jasné vedenie. Nie preto, aby to pôsobilo profesionálne navonok, ale preto, aby sa v kľúčových momentoch nerozhodovalo pod tlakom. Chaos v predaji nevzniká náhodou. Väčšinou vzniká tam, kde sa niečo preskočí, urýchli alebo podcení. A keď sa poradie krokov poruší, následky sa už len hasia. Existuje niekoľko momentov, kde sa proces najčastejšie láme. A nie výnimočne. Bežne. Prvý je príprava pred zverejnením. Keď sa ide von bez jasnej stratégie, tlak vzniká okamžite. Druhý moment je práca s cenou. Nie je samotná výška, ale to, či existuje plán, ako sa s ňou pracuje v čase. A tretí sú právne a technické kroky. Keď sa riešia neskoro, rozhodnutia už nebývajú pokojné ani férové. Riadený predaj sa nedá zahrať ani odkomunikovať sľubmi. Vždy sa prejaví navonok. Vidno ho v tom, že prezentácia nehnuteľností má rovnakú úroveň bez ohľadu na konkrétny prípad. Vidno ho v tom, že informácie majú jasnú štruktúru a dávajú zmysel v poradí, v akom prichádzajú. A vidno ho v spätnej väzbe ľudí, ktorí procesom už prešli. Nie v emóciách, ale v pocite prehľadu a kontroly. To sú veci, ktoré nevznikajú improvizáciou od prípadu k prípadu. Sú dôsledkom systému. Spoločný rozhovor má zmysel vtedy, keď už viete, že chcete predávať systematicky. Nemá zmysel, ak hľadáte len rýchle porovnania alebo potvrdenie vášho vlastného rozhodnutia. Rozhovor nie je záväzok. Je to spôsob, ako si overiť, či má tento prístup zmysel aj v konkrétnej situácii. Nie každá situácia je vhodná a nie každý predaj sa dá viesť rovnakým spôsobom. Ak vám tento spôsob rozmýšľania dáva zmysel, ďalší krok už poznáte. Ak nie, je to úplne v poriadku. Tento prístup nie je pre každého.